Operačné stredisko prijíma prvú správu o streľbe v Devínskej Novej Vsi o 9:45 a vydávajú sa prvé rozkazy. Okolo 10. hodiny, do poludnejších hodinách sme začuli vo vysielačke oznám, že na ulici Pavla Horova je streľba. Hliadka neváhala a okamžite sa presúvala na miesto činu. Nakoľko som aj ja ten oznám počul, tak neváhal som a takisto, jak sa hovorí, vzal som nohy na plecia a takisto som sa čo najrýchlejšie presúval na miesto činu. Pol hodiny sa strieľalo a nikde žiadneho policajta nebolo vidieť. A trvalo to veľmi dlho, kým vyhlasil rozhlas, niečo, že by ľudia nevychádzali vonku. No, bolo to trošku také, sa mi zdá, že chaotické. Asi po pol hodine dorazili do Devínskej Novej Vsi príslušníci špeciálneho útvaru rýchleho nasadenia, tzv. Kukláči. Hoci policajti prišli rýchlo, miestnym obyvateľom sa zdalo, že im trvalo pridlho, kým dostali situáciu pod kontrolu. Situácia je vážna. Policajti poskytujú zdravotníkom dokonca nepriestrelné vesty. Streľbu už nie je počuť, ozbrojený strelec však stále uniká. Nemám o tom informácie, tých rôznych informácií, ktoré boli na tesných linkách, bolo strašne veľa. A bolo je veľmi neprehľadné, lebo samozrejme ľudia počuli streľbu, nevedeli, odkiaľ vychádza. Čiže tá situácia na mieste činu bola veľmi chaotická, musím povedať. Tá situácia bola veľmi neprehľadná v tom čase. Ja som komunikoval aj so šéfom zdravotnej záchranky. Od nich informácie, ktoré som dostával priebežne, sa veľmi líšili. Každých 10 minút bola informácia iná. Dvaja policajti sú mŕtvi. Proste boli veľmi rôznorodé informácie, lebo tá situácia bola veľmi chaotická a neprehľadná. A to, že prvé hliadky boli na mieste činu do 2 minút, keď to hodnotím spätne, naozaj minútu po minúte, kedy tam boli policajné jednotky, kedy prišiel policajný pohotovostný útvar, teda vlastne tzv. Kukláči, ako zasiahli, tak si myslím, že policajti urobili maximum. Každý policajt konal tak, jak konať mal. Možno nie presne v zmysle taktických pokynov, ale intuitívne a tá intuícia ho viedla k správnemu konaniu. Prichádzalo policajné auto a hovorí mu, reku, počúvaj, policajti už idú, za chvíľu hneď sú tu. Ešte stále teraz strašne kričal a ja som išiel k tým policajtom oproti a som im mával. A bol som od nich tak 50 metrov. Museli ma vidieť, lebo stáli na križovatke a strašne som ich volal, mával. Možno oni keby došli, ten incident vôbec by takýto nebol. Lenže tí policajti otvorili okno zavreli a išli preč. Ja som bol na tom, že oni sa nejak otočia a prídu tam. Tak som išiel k tomuto Jožkovi a hovorím, vydrž, policajti už idú. A on hovorí, ale že tam hore sa strieľa. To nepovedal hneď, to povedal až teraz. Lenže v tom, jak on povedal, že tam sa hore strieľa, sa otvorili dvere a vyšiel ten strelec. A rovno na mňa mieril aj na tú malú, že zmiznite chytro, že zmiznite. Teraz nevedela som kam. Tak potom som sa zobrala smerom hore na Horova a tam ma volali tie učiteľky, aby som išla donútra. Tento putík, ten cigán teda vám, ale on ho nemohol vidieť, ja neviem, či cítil, že ide, on vám vyskočil a zdrapol ma, takto okolo pásu ma chytil. Okolo idúci ľudia ho nezaujímajú. Dokonca ho nezaujíma ani dôchodca Fratrič. Je zaujatý iba osobou Jozefa Pútika, ktorý sa krčí za dôchodcom ako za ochranným štítom. Najskôr išlo o odvetu za sústavné terorizovanie a ponižovanie ľudskej dôstojnosti ľuba ako osamoteného človeka určitým kolektívom, ktorí často sedávali na chodbe. Bola to veľká rodina, najmä zo strany Rómov, a tam popíjali, fajčili, dokonca si z neho uťahovali, ponižovali ho a terorizovali ho veľmi často i takými hrubými prejavmi, ako že sa vykadili na preddvere, kľúčku mu ponatierali výkalmi. A zrejme to už dospelo do takého štádia, že chudáčisko jediné riešenie videl v tom, že zobral tú zbraň do rúk. Viem, že pomáhal svojim rodičom, neviem, jeden alebo druhý zostal nezamestnaný.
mal mladšiu sestru, ktorej tiež pomáhal v štúdiu, podporoval ju. Z malého platu Kurického jej pomáhal. Aj rodičom. V minulosti boli sťažnosti, ktoré bolo potrebné riešiť a samozrejme existujú aj záznamy v policajných registroch o nelegálnej aktivite príslušníkov týchto rodín. Teraz prišiel taký asi 35-38 ročný a hovorí, že pozrite, ja som ho fotil. Ukazoval mi mobil, lebo tak to bolo do mňa vzdialené na 3-4 metra, som to videl. A že on strieľa gumenýma nábojma. A z ľavého ramena takto, lebo vtedy bolo tiež takto sichravú, mal bundu nejakú. A takto si vyťahol tú gumenú strelu a mi to ukazoval, že on ako fotil, a on to videl, ten strelec, po ňom strelil. Lenže on mal tých zbraní na boku ešte nejaké a to bol gumený projektil. Čiže on nemal záujem toho človeka zastreliť s tým samopalem, aj keď ho fotil. Nie, strieľal klasickými projektilmi, ktoré mali smrtiaci účinok. Gumový projektil smrtiaci účinok nemá. A v tom prišla hliadka. Boli takí, ale keď videli, že sa strieľa, tak tiež sa mali obavu, mali len pištole, to boli bežní policajti, no. Si nemyslím, že obvodné oddelenie, policajti z obvodného oddelenia vedia, čo robiť v takejto krízovej situácii, ale v konečnom dôsledku to podľa mňa zvládli veľmi dobre.